Flash B, pojdu B. Šoč. DD, B, den. Co jsem povedal? Kermo tě bíjí, kermo. DB, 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 DB. Jeden D, daj na B a ježi jdu B. Tak tato hra je prijebaná. Bohni si, Miška. Už jsi sa Mišo naučil jinak skákat, takže budeš striapať v lete. Já jsem se to přibližně asi učil, já jsem na to přišel. Wow. Ale fakt. Pěkně se vás koní, já jsem v šorti. Zetku je ty kokot. Kdo to hodil? Dohodil ten skurený flash. Žolmen? Lukáš. Já jsem hodil krátky. Jo! Drž píču! Mňa zabil z tvojej strany, kápeč, keď som ti kúkal Zetku, aby ťa nebol do chrbáta. Ja som zajebal pri aute a on bol ešte plenťa, ten ťa zajebal, ja som išiel zajebať a ma zajebal, lebo ty si kokot. Nemá. Čiž ty kokot tu píš. Ale dvaja barak. Ty tupé, vyjebané vemeno, spíčené, buzeranské, čo nevieš pušnúť, ty žebrak spíčený, ty kokot vyjebaný. Ja si nevšímajte, ja si to precitujem. Ty si takto trénuješ, že vieš do slavu Kubín. Thank you, brother. Ako WTF, prečo ten kokot tam stojí s M-kou, keď ja mu držím uhol s VIP-om, proste, ešte mi zavadza. Ale sú zlatí teraz. Máš versus 5? Easy clutch, guys? Hello, bafrendo! What are you doing here? Do you want a knife? Okay? Kurva! USPčko, nestrieľaj, šeden. Ja túto hru nenávidím. Čo to? Ja túto hru nenávidím. Tie hitboxy tých nožov sú tak dojebané, že to není normálne. Neviem, z čoho sa smeješ, ty retard tupý. Ja som spravil všetko správne.